Pekný dobrý večer prajem všetkým. Ja som vám Michaela Hevková, ako to už zaznelo. A predtým, ako vám poviem viac o svojom projekte zo Sokratovho inštitútu, vám položím takú otázku, že ako ste sem dnes prišli? Ako ste sa sem prepravili? Kto prišiel na bicykli? Zdvinite ruky. Ej, super. Kto prišiel autobusom? Mestskou dopravou, teda paráda. A kto prišiel autom? Fíha, tak toto sa nepodobá na Nitru. Toto je úplne iné prostredie. Super, ďakujem. A ešte sa spýtam, bola to takáto príjemná, pohodová, plynulá cesta, keď ste, pre tých, čo ste išli na bicykli? No, a ako vidíte, teda toto nie sú zrovna slovenské podmienky. Ešte troška na tom zapracujeme. Toto je fotografia z Holandska a nie je to obyčajná cyklotrasa, je to dokonca cyklodiaľnica. Má asi 15 kilometrov a spája také malé holandské mestečka Arnhem a Nijmegen. A Holandiania sú veľmi na to hrdí, a samozrejme aj právom hrdí. A platí ale, že aj oni si museli tieto nadštandardné podmienky nejakým spôsobom vybojovať, nejakým spôsobom sa zaujímať o dianie a zlepšovať tie podmienky priamo alebo nepriamo. A to sa vlastne stalo v 70. rokoch, kedy vyvrcholila automobilová kríza a vlastne vypukli v uliciach takéto demonštrácie, ktoré posunuli to verejné vnímanie bicyklov do inej roviny a vlastne posunuli tie autá skôr do úzadia. A Holandsko sa vďaka tomu stalo cyklomekou, ktorou je dnes. Čiže vidíte, že demonštrácie majú zmysel. Ja osobne to tiež verím a teda dúfam, že sa zajtra stretneme v uliciach, či už Bratislavy, alebo Nitry, alebo kdekoľvek na Slovensku. A takýto prerod som zažila aj ja. Bol to môj osobný prerod, keď som predala svoje prvé a možno aj posledné auto a presadlala som na bicykel. A po skúsenostiach z Viedne a z Bratislavy, teda z jazd na bicykli, som sa presťahovala do Nitry a zažila som veľké rozdiely, alebo pocítila som veľké rozdiely. Neuveriteľ, aj medzi Bratislavou a Nitrou sú nejaké rozdiely. Konkrétne tie cyklotrasy, keď aj nejaké sú, je ich veľmi málo, ale ktoré sú, tak vyzerajú takto. Sú predelené obyčajne zelenou čiarou, sú nekomfortne hrbolaté a tie niektoré z tých cyklotras ani nevidno, čiže nemajú ani značenie, ale oficiálne nie sú status cyklotrasy. A keď som tady to jazdila a už uvažovala nad iniciatívou, ktorú sme išli založiť, tak som rozmýšľala, že naspomenujem Kostitras, ale Prešovčania to už stihli skôr, takže sa to nedalo. Ale vystihovalo by to vlastne tie podmienky v Nitre. A rozmýšľala som, že tak či som jediná, kto takto jazdí nekomfortne na bicykli a postupne, ako som sa zabývala v Nitre, tak som narazila takto na komunitu nadšencov, ktorí radi jazdia na bicykli po celom meste aj napriek teda tým podmienkam a snažia sa vlastne naplňať ten koncept Critical Mass, viacerí ho určite poznáte, je to každomesačná jazda po meste za zlepšenie podmienok cyklistov v tom meste. A teda takáto malá komunita cyklistov si každý mesiac rada zajazdila a teda dala o sebe v meste vedieť, i keď v menšom množstve, ale dala. No a ja som si povedala, že tak chcelo by to viac niečo systematickejšie, nejakú iniciatívu, ktorá fakt sa bude tomu viac venovať a bude sa snažiť zlepšiť tie podmienky cyklistov, čo najlepšie, ako sa len dá. A prvý krok, s ktorým sme začali, bol prieskum v Nitre, že teda ako tí Nitrančania sa prepravujú po meste a vyšlo najavo, že len necelých 15% používa bicykel. Samozrejme, najviac prevažovali auta. A tak sme si povedali, že dobre, tak bolo by fajn niečo zmeniť, aby tých cyklistov bolo viac. A keď z prieskumu aj vyplynulo, že tí ľudia by jazdili aj viac, keby tie cyklotrasy boli lepšie a dokonca keby bola sprejaznená pešia zóna, tak by jazdili viac teda, hej. A vnitre je taká príznačná tým, že jediná pešia zóna, ktorá tam je, taká historická, má prejazd bicyklom cez deň zakázaný od 10. hodiny rána do 19. hodiny večera. Čiže jazdiť legálne sa dá len večer. No a my sme si povedali, že tak toto už nie je štandard v európskych krajinách, že na pešej zóne sa cyklisti nemôžu ani ocitnúť. Tak sme okolo toho začali kampaňovať.
Začali sme zvolávať cyklistov, aby prišli na jazdu a práve v tom čase sme jazdili po tej pešej zóne, samozrejme úplne disciplinovane a slušne. A taktiež sme aj začali komunikovať s mestskými inštitúciami, s mestským úradom, aj s policajtmi, že bolo by fajn tú pešiu zónu sprejazniť, predložili sme koncept, argumenty. Bohužiaľ, doteraz sa to nepodarilo. To pochopenie tých bicyklov je ešte iné. A aj keď nám táto kampaň nevyšla, mal to veľké pozitívum v tom, že sme sa sformovali do silného, aktívneho občianskeho združenia a že sme začali riešiť aj iné problémy cyklistov v meste a teda riešime ich systematicky, čo je podľa mňa celkom slušný prínos pre Nitru. A jednou z vecí, ktorá sa nám podarila, to je taká celkom čerstvá, že blízko historického centra sa schvaľoval projekt Tabaň. A keď sa schvaľoval, tak vlastne schvaľoval sa bez cyklotrasy, alebo vôbec na to developer nemyslel a vlastne ani nemusel, pretože mesto to od neho nevyžadovalo, aj keď to bolo schválené v koncepcii. My sme sa toho chytili a vďaka pripomienkovaniu cez EIA proces sme asi dvakrát zablokovali to povolenie a potom sa nám vtedy developer sám ozval, že teda čo môže spraviť preto, aby sa už ten proces neblokoval, tak sme mu predložili náš návrh. On s tým súhlasil, vôbec neprotestoval. A takýmto spôsobom sa nám podarilo dosiahnuť, že oficiálne zverejnil tlačovú správu, v ktorej to stojí teda táto verzia projektu a my môžeme počítať s prvou cyklotrasou, ktorá spĺňa všetky technické normy, aké má. A prečo to robíme? Robíme to hlavne pre týchto ľudí, pre týchto nitrianskych cyklistov, ktorí majú svoje tváre a ktorí skutočne jazdia na tom bicykli pravidelne a nie sú to len nejakí vrcholoví športovci alebo aj povedané, že nejaké neriadené strely, ako to nazval jeden nitriansky poslanec. A sú to ľudia s takýmito tvárami a oplatí sa pre nich robiť a tú udržateľnú ekologickú dopravu nejakým spôsobom posúvať ďalej. A s tým sú spojené vlastne predsudky, s ktorými bojujeme u obyvateľov Nitre, že keď sa povie cyklista, tak oni si tak predstavia to športovca v obťahnutých oblekoch a s helmou na hlave. No my sa snažíme ukázať, že ten cyklista to nie je len športovec, to je chlap, ktorý si vezie svoju priateľku a nákup z obchodu domov. To je tiež mamička, ktorá si vezie svoje deti v kargobajku alebo popri kargobajku. To je tiež biznismen, ktorý sa ponáhla do práce, aby vyriešil svoj biznis. Čiže tých tvári je viacero. Ale cyklista je tiež človek, ktorý sa ocitne v mase ďalších ľudí, ktorí sedia na bicykli a ktorí jazdia tým mestom. Čiže aj takouto jazdou v mase sa snažíme nejakým spôsobom podporiť to sebavedomie ľudí, aby na ten bicykel sadli. A ako náhle vidia, že okolo toho človeka sú ďalší ľudia, ktorí jazdia, zvýši sa tým pravdepodobnosť, že ten bicykel využije aj na budúce a možno aj sám. A predsa človek, keď si sadne na bicykel a ocitne sa v meste, tak to vytvára úplne iný dojem, ako keď si sadne do auta a čaká v aute na červenú, na semafóre a tak ďalej. Čiže tí ľudia na bicykli oživujú ulice mesta a s tým sú spojené aj ďalšie projekty, ktorým sa venujú už aj v zahraničí, pretvárať tie verejné priestory takým spôsobom, aby v uliciach bolo čo najmenej aut a čo najviac zelene a priestoru pre bicykle. My sme sa tým aj inšpirovali a dúfam, že tento rok sa nám podarí spraviť projekt Živá ulica, kedy uzavrieme jednu ulicu v centre Nitry a premeníme ju na takéto pekné zelené miesto. Tak keď sa nám to podarí, sledujte našu stránku a pokiaľ budete mať cestu cez Nitru, tak sa určite zastavte. Ďakujem.